Partnerom tohto videa je realitycars.sk. Túto reláciu vám prináša overenie-vozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. V roku 2013 predstavilo Maserati tretiu generáciu legendárneho mena Ghibli. Bolo to veľmi atraktívne auto s najmodernejšou technikou od Ferrari, ale stále sa nemôžem zbaviť dojmu, že toto auto ostáva v tieni konkurenčného BMW Radu 5. Otázka teda je, či právom. Na začiatku som síce spomínal, že toto je už tretia generácia tohto slávneho mena, ale nedajte sa pomýliť, pretože tie predchádzajúce dve s týmto autom nemajú absolútne nič spoločné, pretože sa jednalo iba o dvojdverové kupé, no a ako vidíme, toto je štvordverový sedan. Takže za skutočného predchodcu tohto auta sa dá považovať Maserati Biturbo. To sa vyrábalo v rokoch 83 až 94. Áno, vyrábalo sa aj ako sedan. Ghibli 3. generácie bol veľmi dôležitý model pre značku Maserati, pretože ňou vyplnila tie medzery segmentu, kde ešte nebola a ktoré boli dostatočne lukratívne, aby tam vôbec bola. Taký bol teda plán a aj sa to skutočne podarilo, pretože toto auto sa razom stalo najpredávanejším modelom značky Maserati v histórii a v zásade ďalší rok zdvojnásobilo doterajšie predaje tejto legendárnej značky. No až kým neprišiel model Levante, ktorý predaje zdvihol ešte o čosi vyššie. Túto 5-metrovú limuzínu s trojzubcom na kapote ste mohli mať ako zadnokolku, ktorá mala už v sérii samosvorný diferenciál, alebo ako štvorkolku, teda Q4, a to je presne toto. Čo sa týka motorovej palety, tak tá nebola nejako široká, ale vybral si tu každý, pretože buď ste mohli mať benzínový 3-litrový V6 motor dopovaný dvoma turbami, alebo ste tu mohli mať dízlovú V6. No a tú dízlovú 6 som ja osobne počul v Levante a tu by som rozhodne neodporúčal už len kvôli zvuku, pretože zvuk je jedna z vecí, pre ktoré si toto auto vôbec kupujete. A k týmto motorom ste mohli mať len jednu jedinú prevodovku a nebol to manuál. Ten by sa podľa mňa sem aj tak nehodil, takže k dispozícii ste si mohli vybrať len z jedného jediného a to bol 8-stupňový automat ZF. A je to presne ten istý automat, ktorý má vo svojich autách aj napríklad BMW. Ďalej ho má na palube aj Rolls-Royce alebo Jaguar. Takže naozaj veľmi populárna prevodovka a nachádza sa v takmer každom prémiovom aute na trhu. No a poďme sa pozrieť bližšie na tento nádherný motor. Máme tu 3-litrový V6 turbobenzín, ktorý samozrejme má dvoch slimákov po krajoch. A základná vec je, že Maserati je súčasťou koncernu, ktorého súčasťou je aj Ferrari. Takže otázka je, odkiaľ je tento motor. No odpoveď je od Ferrari. To jednak vyvinulo tento motor, ale jednak ho aj vyrába a pripravuje pre Maserati. Táto V6 a V6 napríklad v Alfe Romeo nie je tá istá. V Alfe Romeo má rozovretie válcov uhol 90 stupňov, kým tuto má len 60 stupňov. Takže toto je o niečo kompaktnejší motor a samozrejme je aj úplne iný výkon. Tento motor nesie označenie F160 a ten, čo nájdeme napríklad v Alfa Romeo alebo vo Ferrari alebo v Maserati s označením GTS alebo Trofeo, má označenie F154. Tam je to buď ako V8 alebo V6. No a určite vás bude zaujímať výkon a ten je v tomto prípade 410 koní a 550 Nm. Bavíme sa samozrejme o verzii S. Ak je to bežná verzia tohto auta, tak ten výkon je niekde len okolo 330 koní a krútiaci moment okolo 500 Nm. Čo ale veľmi dôležité je, že tie newtonmetre sú k dispozícii vo veľmi širokom spektre otáčok. Plné newtonmetre dostanete alebo plný krútiaci moment už pri 1750 otáčkach a toto trvá až do 5500 otáčok za minútu. Takže naozaj veľmi dobre vyladený motor. Toto navyše, tento konkrétny kus auta je v úprave Novitec, takže výkon poskočil z hodnoty 410 koní na až 480 konských síl. Tak a to bolo ohľadne exteriéru a pohonnej jednotky a teraz sa môžeme presunúť do interiéru. A tu je hneď prvá vec, ktorá vás zaujme, samozrejme bezramové okná. To je zvuk dverí, keď ho zatvoríte, počúvajte. Proste žiadna plecharina, nič, ale krásne utlmený zvuk a pre mňa osobne toto je jeden z parametrov, na základe ktorých hodnotím, či dané auto je prémiové alebo nie. No a podľa tohto zvuku Maserati patrí k absolútnej špičke. Interiér je samozrejme ďalšia vec, na základe ktorej hodnotíte prémiovosť daného auta. No a tu Maserati opäť nesklamalo, ale v porovnaní práve s 5-kovým BMW toto auto pôsobí tak menej high-tech. Pôsobí ako keby odkazovalo skôr na minulosť ako na budúcnosť, kdežto BMW jasne cieli do tej budúcnosti.
príde mi také viac sofistikované. Toto mi príde také viac ležérne, viac taký klasický taliansky štýl. Otázka je, že či je to dobre, či zlé a vlastne čo vyhovuje tomu zákazníkovi. Interiér je samozrejme príjemné útulné miesto s príjemnou atmosférou, veď za tú cenovku tomu ani nemôže byť inak. A veľmi sa mi páči jeden z takých odkazov na minulosť, a to sú tie analogové hodiny v strede prístrojovej dosky. Ďalšia vec, ktorá vás bude zaujímať ako majiteľa a hlavne šoféra tohto auta, tak to je posed za volantom a tie kreslá vpredu. Sú skutočne veľmi, veľmi pohodlné a trocha mi pripomínajú tie, ktoré sme mohli vidieť aj v Lancia Thesis. Naozaj, že také príjemné, mäkké kresielka. Čo ale problém môže byť, je priestor na zadných sedadlách. Od 5-metrovej limuzíny by ste predsa len toho čakali trošku viacej. Takže ak máte viacero detí, alebo teda už sú väčšie, tak vzadu neviem, či zrovna nájdu to pohodlie, ktoré tam hľadajú. Ale vpredu absolútne bez problémov a bez nejakých výčitiek. No a sedíme na palube Maserati Ghibli 3. generácie a už pocitovo je to skutočne veľké auto a ten pocit prémiovosti, ktorý som mal aj v štúdiu u nás, tak túto sa samozrejme prenáša. Niektoré také detaily v tomto aute, alebo napríklad plast okolo rádia, tie nie sú úplne adekvátne tej cenovke, ktorú zaplatíte za toto auto. Ale to sú naozaj z môjho pohľadu len také detaily, ktoré vás nemôžu vyviesť z miery. Pretože vás musí osloviť to auto ako celok. A napríklad aj tým posedom za volantom je viac menej skôr komfortný ako nejaký športový. Tie sedačky sú príjemné, také kreslá. A veľmi zaujímavé je, že napríklad ovládanie pod volantom, čo sa týka páčiek, tak je presne také isté, ako nájdete naprieč celým koncernom FCA. Napríklad aj tá páčka pod volantom, ak si kúpite napríklad aj Dodge Ram, tak presne takú istú páčku vľavo máte, čiže nemáte právo na stierača a máte ju tu. Na nešťastie dnes to počasie vonku je, aké je. To znamená, že veľmi prší, doslova leje. Teplotu máme tesne nad nulou, takže žiaľ Bohu z tej dynamiky si veľa neukážeme, ale minimálne ten pocit spoza volantu vám dokážem sprostredkovať. Sedíme na palube verzie S, čo znamená šport, a tá sa líši niekoľkými detailami. Okrem iného, ako som už spomínal, je to vyšší výkon, a teda podstatne vyšší výkon. Ďalšia veľká vymoženosť SK je napríklad vo väčších brzdách. Tu už keď sa len pozriete na ne, tak je vám jasné, že to sú brzdy naozaj obrovských rozmerov a nie sú nepodobné tým, ktoré montuje napríklad Ferrari na svoje auta. Keď si majiteľ kupoval toto konkrétne auto, tak od Noviteku ho mal položené skutočne nízko a podľa jeho vlastných slov to auto už bolo na naše cesty až príliš veľký extrém. Naozaj položené dolu a niekedy cez tie retardery a spomalovače už mal čo robiť, aby teda neškrabal auto. Takže sa rozhodol po krátkej skúsenosti dať naspäť ten pôvodný podvozok, ktorý tu je, vrátane kolies. Takže tak ako auto teraz vidíte, tak jazdí na sériovom podvozku. Je ladený skôr do takého športova, do takého tuha, než do úplného komfortu. A aj týmto sa približuje napríklad BMW 5, ktoré možno má nejaký sofistikovanejší podvozok ešte viac, ale v zásade ide to tým smerom. Nejde to tým smerom ako Mercedes E a zaujímavosťou je, že štandardne ide výkon iba na zadné kolesa, ale ak je teda preklz zaznamenávaný, tak dopredu ide až 50% toho krútiaceho momentu, ktorý je k dispozícii. Maserati uvádza takú zaujímavosť, že vďaka tomu náhonu na všetky 4 kolesá v tomto prípade pribralo auto 59 kg. Nie je to nejaká ozrutná hodnota a Maserati dokonca tvrdí, že to nemalo nejaký dopad na rozloženie hmotnosti alebo na jazdné vlastnosti. No a ten najväčší rozdiel voči BMW je ten feeling za volantom. Stále máte skrátka pocit, že šoferujete iné auto. Nevravím, že lepšie, horšie, ale iné. Proste ten pocit na palube Maserati Ghibli 3. generácie je niekde úplne inde ako v 5-kovom BMW. A to sa bavíme aj o M-kových modeloch. No a to, v čom vidím najväčšiu výhodu voči konkurenčnému BMW, tak to je zvuk. Pretože občas mám pocit, ako keby na ňo začali v Mníchove zabúdať. A tuto presne opačne. Ladia tie výfuky naozaj krásne. A čo je dôležité, tak ten zvuk nejde z reproduktorov, ale ide naozaj z tých kanónov vzadu. Počúvajte. A vy aj keď pustíte ten plynový pedál, že vlastne vchádzate do dediny, ako my tu teraz, je tu 70-ka, tak si to auto tak krásne odblafne z toho výfuku, naozaj taká kanonáda. Veľmi sa mi to páči. Je to presne na takej decentnej úrovni, ako by to malo byť v takomto aute, takže za mňa pochvala. No a keď sme sa otočili a vraceme sa naspäť do mesta, tu máme takú zákrutu, do ktorej budeme akože naozaj prudko brzdiť, tak musím povedať, že tie brzdy sú fakt účinné, naozaj masívny nástup. Nie sú tak hnusne kúsavé, ako boli voľakedy Volkswageny.
ale tak príjemne, ale naozaj masívne spomalujú to auto. A jedno z takých minusov počas jazdy, čo som si všimol, je, že tie stĺpiky sú naozaj mega široké. Či je to Ačkový, ale najmä Bčkový stĺpik. A reálne sa vám môže stať, že pri pripájaní sa na cestu vy tam schováte celé auto. Naozaj, toto je vec, na ktorú si musíte zvykať. To vás určite bude zaujímať ďalšia vec, ktorá na palube tohto auta možno nebude hrať takú úlohu ako pri iných autách, ale spotreba. Dlhodobá priemerná spotreba 13,5 litra. Či je to veľa, či je to málo, tak pri tomto aute si myslím, že tá spotreba je naozaj adekvátna tomu autu a tomu, kto ho kupuje a kto ho vlastní. Ak hľadáte niečo úspornejšie, tak obávam sa, že u Maserati to zrovna nebude ono, pretože aj tá dieselová verzia nebude robiť nejakú zázračnú spotrebu. A pri váhe 2 tón, pretože toto auto má okolo 1900 kg, to ani nebude možné. Čo sa týka samotného riadenia, tak ten volant vám sprostredkováva nejaké informácie, najmä v tom režime S. Takže nemyslím si, že je to zlé. A na moje veľké prekvapenie, tá aktivácia športového režimu má značný dopad na to, ako cítite ten volant, ako cítite celé auto. Je to naozaj zmena. Nie je to ako u niektorých automobilov, kde síce máte športový mód, ale jediné, čo sa zmení, tak to je maximálne tak hlučnosť v kabíne a nič iné. V tomto aute to naozaj má zmysel. A keď som už rozprával napríklad o tom tvare tohto auta, že mne sa osobne veľmi páči, najmä ten typický predok Maserati, tak musím aj povedať, že ten pohľad do spätného zrkadla je opäť veľmi pekný. Vidím totiž tie ladné krívky, najmä ten vypučený zadok, a to sa mi veľké zadky nepáčia, ale v tomto prípade je to naozaj že veľmi pekný detail. To isté aj cez kapotu, vidíte tie blatníky na kraji. Aj toto vám dáva pocit tej jedinečnosti a exkluzivity, že už len na pohľad šoferujete niečo iné. A veľmi ma mrzí, že dnes vám nemôžem ukázať plný potenciál tohto auta, pretože vonku neuveriteľne leje. A aspoň keď je tuto prázdny, rovnejší úsek pred nami, tak vám môžem ukázať, ako to znie pod tou akceleráciou. Nádherné. Toto ako odpaluje do toho výfuku, tak toto je nádherné niečo. A toto je presne to, čo mi chýba u konkurenčného BMW v súčasnosti, pretože ani vrcholová M8 do toho výfuku proste nepluje. A toto to robí. Áno, BMW z tohto roku výroby kúpite lacnejšie, bude mať aj lepšiu high-tech výbavu a bude teoreticky, to slovo by som počiarkol, aj lacnejšie na prevádzku a spoľahlivejšie. Počty vyrobených kusov BMW Radu 5 medziročne stále rastú, takže sa z toho stáva viac menej masovo dostupný tovar. V prípade Maserati Ghibli vám ale toto nehrozí, pretože počty vyrobených kusov sa rátajú na desiatky tisíc kusov. A tak stále máte pocit, že vlastníte a šoferujete exotiku, ktorú neuvidíte zaparkovanú pred každým supermarketom. Maserati Ghibli je skutočná prémiovka, a preto filozofovať nad tým, že jeho prevádzka alebo servis bude stať čosi viac ako bežné auto, to naozaj nemá zmysel. A toto auto to ani nepredstiera. Avšak práve ten pocit odlišnosti a jedinečnosti môže byť pre mnohých ľudí tým najdôležitejším argumentom, ktorý stojí nad všetkým iným. Ďakujem spoločnosti Reality Cars za zapožičanie tohto nádherného trojzubca. No a vy mi prosím vás napíšte dolu v diskusii, či by ste dali prednosť radšej takejto exotike alebo možno nejakému BMW Radu 5. Som veľmi zvedavý, čo napíšete a aké argumenty použijete. No a ak sa vám toto auto páčilo tak ako mne, tak jeho fotky nájdete aj na Instagrame Volants.tv. Ak chcete vidieť väčšiu galériu alebo viacej informácií, tak všetko nájdete v článku na webe Volants.tv. Link uvádzam taktiež dolu v popise. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím kliknite na tlačidlo odoberať, aby som vám takýchto krásnych aut mohol prinášať čo najviac. Ďakujem za pozretie, vidíme sa na budúce.